Veronika, čo sa stane, alebo teda čo sa zmení v živote dieťaťa, ak dostane od psychiatra diagnózu? A je taká všeobecná obava, že bude zaškatulkovaná, alebo že sa to s ním bude vliecť celý život. Stretávaš sa s takouto situáciou alebo s takýmito otázkami a ako na to reaguješ? Áno, je to veľmi častá obava rodičov, keď prídu vlastne ku mne, lebo súčasťou toho psychiatrického vyšetrenia je, že teda potom vyšetrenie si povieme, že čo tomu dieťaťu je a ako to teda vnímam z toho psychiatrického hľadiska. A veľmi často to pomenujem nejakou diagnózou. A treba si uvedomiť, čo tá diagnóza vlastne je. Je to v podstate len pomenovanie tých symptómov, s ktorým to dieťa prichádza. To dieťa sa nemení tou diagnózou, nie je to nič nové, to dieťa je stále rovnaké, len tá diagnóza nám vlastne slúži na to, aby sme sa vedeli nejak postaviť k tomu, čo momentálne prežíva. A tá diagnóza nám vlastne slúži ako také vodítko k tomu terapeutickému procesu. To znamená, že keď vieme, že čo sa deje na úrovni toho prežívania alebo nejakých mentálnych procesov toho dieťaťa, tak sa k tomu vieme lepšie postaviť, pretože už v súčasnosti vieme, ako liečiť napríklad depresiu, vieme, ako liečiť ADHD, ako sa postaviť k poruchám autistického spektra. To znamená, že my tú diagnózu používame vlastne ako vodítko do ďalšieho procesu. Zároveň slúži nám na takú komunikáciu s inštitúciami, napríklad s úradom práce, sociálnych vecí a rodiny alebo s poradňami, kde prostredníctvom teda tej diagnózy to dieťa môže dostať nejaké výhody, alebo nie sú to výhody, sú to skôr kompenzácie tých jeho handicapov alebo tých nevýhod. To znamená, že keď dieťa má nejakú diagnózu, tak si zaslúži mať odlišný prístup. A tá diagnóza slúži na to, aby ten odlišný prístup mohol byť aplikovaný v praxi. V čom je pre rodiča dôležité spoznanie diagnózy jeho vlastného dieťaťa? Dôležité je vlastne rozumieť tomu, že tou diagnózou sa nič nemení. To dieťa je rovnaké také, ako bolo predtým. Pre rodiča to môže byť len taká pomôcka na to, aby mu lepšie rozumelo. Hej, to znamená, že keď to dieťa sa nejakým spôsobom správa, tak na to správanie možno nahliadať ako na spôsob komunikácie vlastných potrieb. A ono v zásade, či je to diagnóza alebo nie je to diagnóza, tak toto platí, hej, že toto správanie dieťaťa nám hovorí o tom dieťati, nehovorí o tom rodičovi. Len tá diagnóza veľmi často tým rodičom pomôže na to, že sa na to takto dokážu pozrieť.